Na svetovom šampionáte v Bielorusku budú chcieť Slováci zabudnúť na nevydarené vystúpenie z olympijských hier. Pekný večer. Deň pred úvodným zápasom s Českom oznámil tréner Vladimír Vujtek mená štyroch hokejistov, ktorí sa zatiaľ nedostali na súpisku. Zajtra do hry nezasiahnu brankár Hudáček, obranca Mihálik a útočníci Haščák a Šťastný. Hokejistov Pittsburghu Penguins delí už iba jedno víťazstvo od konferenčného finále. S New Yorkom Rangers síce prehrali prvý zápas v druhom kole play-off, no teraz už vedú v sérii 3-1. Futbalisti Paríža Saint-Germain dve kolá pred koncom sezóny obhájili majstrovský titul vo francúzskej Ligue 1. Veľkoklub sa z titulu teší po štvrtý raz v jeho histórii. Naopak Real Madrid pripustil na trávniku Valladolidu ďalšie zaváhanie, ktoré ho zrejme už definitívne pripravilo o titul. Bielý balet navyše v dohrávke prišiel aj o Cristiana Ronalda. Už tento víkend privíta Slovakia Ring najväčšie motoristické podujatie sezóny u nás, majstrovstva sveta VTCC. V štartovom poli so zvučnými menami Lep, Monteiro, Muller či Tarquini. Najslávnejší tým Formuly 1 Ferrari čaká na víťazstvo už jeden celý rok. Naposledy sa tešil na veľkej cene Španielska Fernando Alonso. No a už tento víkend sa opäť na domácej pôde pokúsi o malý veľký zázrak. No a ešte pripomínam, že veľkú cenu Španielska môžete sledovať naživo na Markíze v nedeľu o 13.30. V Španielsku zostávame, ale ideme na tenis. Do štvrťfinále turnaja ATP v Madride postúpil domáci miláčik Rafael Nadal, ktorý hladko zdolal Fína Jarka Nieminena 6-1, 6-4. Našimi dnešnými frajermi sú futbalisti druholigového japonského klubu Kyoto Sanga, ktorí zahrali štandardnú situáciu dosť neštandardne. Už o chvíľku počasie, hneď po ňom vaše búrlivé víno, tak krásny večer a zajtra pri športe opäť dovidenia.